Trošku slabší, hej? Červený. Nech ide Armin teraz, nevyháčte si všetky lopty, dobre? Máte aj druhého hráča. Konečne si to pochopil. Už si hodil teraz pekne. Červený je bližšie, idú modrý. Nemal ma nič. To podobno, čo sa teda deje. Poďme, modrý. Dohodnite sa medzi sebou kto? Super, výborne. Ale ďalej. Je ďalej, hej? Je modrý. Super, pekne ste posunuli. Modrí sú bližšie, idú červení. Stále červený. No jo, výborne, pekne sú to posunuli. Červení sú bližšie, idú modrí. Stále modrý. Tú červenú preč. Keď dostanete červenú preč, máte tu lopty modré. Čo budú bodovať. No jo, výborne. Červený má o tú modrú. Do tej modrej budeš silnú, ale na tú modrú. 1-0. Došla, čiže koniec druhej smeny. 1-0. A máme tu je najbližšia červená, modrý tu má jednu bližšie.